Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám výbornú východiskovú pozíciu, 5 životov, 7 nápoved, 15 úloh zdarma, takže mohol by som sa dostať ďaleko. Aká je periodická značka platiny? PT. Eva Perón, známa ako Evita, bola mocnou manželkou prezidenta Argentíny. Nebezpečná odmena. Kolo šťastia. Spočítajte trojuholníky. Takže jeden veľký trojuholník, na polovičku druhý, tretí. Štvrtý, piatý. To malo byť všetko. Iba 5 tu vidím. Veľký, dve polovičné, 2, 3, 4, 5. Aha, ešte takto. 6, 7. To je 7. Čože? 9. Kde som stratil 2? Jeden veľký. Polovičný, 2, 3. 4, 5. 6, 7. Kde tu ešte môžu byť dva trojuholníky, to teda netuším. Toto nie sú trojuholníky, ani toto. Lichobežníky. Jaj, že by to ešte takto. Takže jeden celý, dva polovičné, to je dokopy 3. Toto je štvrtý celý, toto je piatý. 6, 7, 8, 9. A nie, ty som sa už započítal. Takže ešte raz, jeden veľký, dve polovičný, to sú 3. 4, 5, 6, 7. Stále mi to vychádza len 7. Nemôžem si pomôcť. Takže o niečo prídem. Ona povedí, aj to není dobre, to není dobre. A šťastie iba jedna. Môžem ten stratený život získať späť. No ale pri takejto otázke to asi nepôjde. Čo chýba tu? No, určite využijem nápovedu. Osmička. Oproti 8, 7, 4, 4. Takže šeli, ako to je. Tu je 8, 6. Oproti je 8, 6. Takže tu je 4, 4. Súvisí 6, 2, 2 plus 2 je 4, len potom prečo tuto je 4, keď 6 plus 4 je 10, 8, 7, netuším, že čo by tu mohlo byť. Čiže aj tie farby majú nejaký význam. Deväť plus štyri, trinásť. Deväť krát štyri, 36. 6 na druhú, že by to bolo tak. Mohla to byť náhoda. 6 krát 4 je 24. No, netuším, čo tu je. Dáme si hlasovanie, to vždycky zaberie. 6. Prečo? Nepýtajte sa ma. Čo znamená anglická skratka BRB?
Budem hneď späť, som mimo klavesnicu, nemôžem hovoriť, budem hneď späť, back, no, životy späť, ale obu dajú mi nápovedy, zatiaľ sa to nevyvíja dobre, opäť trojuholníky. Takže krajiny 1, tu v strede druhý, prvý, druhý, tretí, to sa dá aj spojiť, takto štvrtý, takto piatý, 5 a celkové 6, takže polovičný 1. Druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý. Teraz v dolnej polovici siedmy, osmy, deviatý. A môže to byť aj takto. Desiatý. Tu môže byť jedenásty. No už je to nebude dobre. A výnimočne to vyšlo. Čo spadlo Newtonovi na hlavu a prispelo k objavu gravitácie. Jablko. Ako sa volá veda, ktorá sa zaoberá ochranou životného prostredia? Ekológia. Ako sa nazýva vyznávač islamu? Moslim. Pomaly bude mať 60 tisíc rondonov. Ktorý z uvedených oceánov spojuje Ameriku a Európu? Medzi Amerikou a Európou je Atlantik. Trojmiestný kód. Takže začneme od vrchu. Jedno číslo je správne a na správnom mieste. Tipneme si, že na správnom mieste je štvorka. Potom ideme sem. Jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. Takže štvorka to nemôže byť. Takže štvorka tam nebude. To dajme tomu, že je deviatka na správnom mieste. Jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. Dajme tomu, že šeska je tá správna, že malo byť na prvom mieste. Dve čísla sú správne. Tá šeska aj na špatných miestach. Áno, šeska na prvom sme dali. Že deviatku sme dali druhú. A teraz, ktoré si dáme, že by tam mohla byť trojka. 6, 9, 3. Jedno číslo je správne a na špatnom mieste. Tu bereme, že šeska má byť prvé. Žiadne číslo nie je správne. 6, 9, 3 mi vychádza. Toto. Ktoré z vedených miest neleží v Čechách, ale na Morave. Ostrava je na Morave. Roztočíme to, napočítame do troch. Raz, dva, tri. A máme 60 tisíc rondonov. Nebezpečná odmena. Neobmedzené nápovedy na ďalšie dve úlohy. No, toto by som chcel získať. Čo sú to východoeurópske pelmene? Dáme si vymeniť otázku. Kto napísal knihu Kytice? Karel Jaromír Erben by to mal byť. Aká je rastlina, ktorou sa hlavne živí panda? Eukalyptus? Nie. Panda bambus. Panda bambus, no. Tak tie nápovedy budem mať teraz zmrazené. Mám dosť životov, neviem, ako to dopadne. Významná osobnosť v oblasti tenisu je Serena Williamsová. Ktoré z čísel nie je párne? Takže nepárne je 15. Ako firmou bol Bluetooth vytvorený? Že by
Ericsson. Dobre, nápovedy sú ešte zmrazené. Máme jednu zásuvku, do ktorej musíme zapojiť všetky predlžovačky. Koľko telefónov v nich zároveň nabijeme? Jednu zásuvku, do ktorej musíme zapojiť všetky predlžovačky. Jednu zásuvku. Zásuvka je toto. A čo to znamená, že do nej musíme zapojiť všetky predlžovačky. Nemôžem predlžovačky zapájať akože jednu do druhej. Že zapojím, dáme tomu túto sem, potom tu do nej. No. Koľko telefónov napojíme? Tie koncovky vyzerajú byť všetky rovnaké, okrem tejto a tejto. No. Teraz čo? Dajme tu, možno tam zapojím túto a túto. To by bolo 7. Ale dáme sedmičku. Nie. 9. 9. 4. A prečo 9? Z čoho to mohlo vzniknúť? Tak dáme tomu, že zapojím. Koľko tých predlžovačiek je? Dve môžem zapojiť priamo. A potom 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 priamo a 4 miniem potom na zapojenie. Keď to bolo tak, všetkých možností tu je 3 a 3 je 6 a 4 je 10 a 3 je 13, 16, 20. Tak túto voľovú. Aha. Toto som si vôbec nevšimol. Tu je, to ja dúfam, že to je naozaj tak urobené. Tu je diera. Aj tu je diera. Takže tieto dve. Tieto dve nemôžeme. Tu vôbec není kábel. Jaj, tak to ma pekne dostali. Takže 3, 6, 10 dokopy. Dve tam zapojím. A jednu zapojím do ďalšej. Takže to vyjde naozaj 9. Dobre, aspoň že som to nakoniec pochopil. Stále je zmrazená napoveda. Ktorý obrázok patrí na miesto otáznika? Gulička ide. Gulička, gulička. Tu je to dokopy. No, vlastne ako keby ščítanie. Toto, toto. Takže keď to dám dokopy, by mali byť tak nad sebou dva trojuholníky. Takže štvorka. Dobre. Dobre, nápovedy už môžem použiť. Ak sa mi podarí získať späť životy. Mám 7 ťažkých otázok. Hlavná hrdinka románu Juh proti severu autorky Margaret Mitchellovej sa volá Scarlett, že by? Áno. Zbytočne som si minul nápovedu. Ktorý ostrov je najväčší na svete? Grónsko. Ktorý kontinent je z uvedených najmenší? Austrália alebo Európa? Austrália. Aké hre sa vyskytla fráza byť či nebyť? Hamletovi. Akú internetovú doménu používa Španielsko? España, takže S. Kde sa rozkladá Labradorské more? Aliaško, Lusko, Kanadou, Aliaško, že by tam, alebo medzi
Kanadou a Grónskom. Posledné. V jednom z najznámejších českých filmov Kolia si hlavnú úlohu zahral Zdeněk Svěrák. Životy mám späť. Ale som bez nápoved. Ktorá nádoba sa naplní ako prvá. Dobre, takto, táto je deravá, takže to do štvorky vytečie. Táto je nižšia. Trojka. Dáme peťku, nestíham, dobre. Koľko kostí obsahuje zdravé ľudské telo? 2, 3, 6 alebo 315. Dáme 2, 315. 206. 206 kostí. 206 kostí. Čo sú to stafilokoky a streptokoky? Baktéria alebo vírusy, z týchto niečo. Dáme baktérie. Ktorý prvok má chemickú značku Mg? Mangan alebo horčík? Horčík, magnézium. Dobre, horčík. Nebezpečná odmena. No, toto by som strašne rád získal. 4x toľko bodov. Film, ktorom významný muž zachránil vyše 1000 židov, sa nazýva Schindlerov zoznam. Ktorá zvedenie rozprávok je hraná, nie kreslená. Runca je skresaný krteček, krkonoská pohádka, kľuk z plagátu. Krkonoská pohádka. Škoda, škoda. Akým písmenom je označované Lavrencium? LV sa mi zdá byť také čudné. Lavrencium. Ale dám to. Nie. LR. LR. Ešte dva životy. Lavrencium LR. V ktorom roku vypukla španielská občianská vojna? 36 alebo 38? 36. Sa stal majstrom najvyššej hokejovej súťaže v Českej republike. Že by už tedy bolo dobre Kladno. Ale dáme Spartak Praha Sokolovo. Kladno. Takže už bolo dobré aj vtedy. Ešte jeden život. Aká diaľničná známka sa v strane predáva? Že by jednodňová? 10 jednodňová. Ako čierna smrť bola nazývaná epidémia moru? Dáme moru. Dobre, jeden život. V ktorom pohorí sa nachádza najvyššia česká hora? Krkonoše. Kvôli Krásnej Helene sa spúdala bitka o Troju. Ktorá dcera Marie Terezie zomrela pod gilotínou? Maria Antoaneta. Kto je autorom knihy Bolo nás 5? Karel Poláček. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? No. 24 deleno 3 je 8. Myslím, že to by násobenie. 64 deleno 8 je 8. 8 krát 8 je 64. Počka, nie. Násobím
23 krát 8 je 64. Násobím tým číslom a dostávam toto ďalšie. Takže 8 krát, no 8 krát 8 je 64. V ktorej oblasti sa neudeluje Nobelová cena za herectvo? Prestal jeden život. Rondony. Ktoré auto zvíťazilo v ankete auto roku 2018? Dáme Mercedes-Benz. Nie. Volvo. XC40. Končím. Pomerne dlho to trvalo. Veľmi, veľmi ma mrzí, že som nezískal 4 násobok bodov.